Dobrý večer. Ja by som tiež veľmi rád na úvod povedal pár slov, veľmi stručne. Ja by som sa chcel veľmi poďakovať Európskemu mládežníckemu orchestru, že tu môžem stať a hrať s úžasnými kolegami a muzikantmi a znovu byť súčasťou tejto nádhernej inštitúcie. Bola to pre mňa veľká čest, keď mi napísal Alex, že či sa môžem zúčastniť toto leto a pomôcť trošku dať dokopy hudobníkov a program. Toto všetko by nebolo možné bez obrovskej pomoci hudobného centra, menovite Adrian Reiter a pani Planková, ktorí boli so mňou v neustálom kontakte pri organizovaní každého detailu. Taktiež by som sa chcel poďakovať Konzervatóriu Žilina, kde sme minulý týždeň veľmi intenzívne skúšali a pripravovali pre vás tento nádherný program. A v neposlednej rade ešte chcem poďakovať Slovenskému rádiu, ktoré nás tiež veľmi veľkoryso privítalo tento týždeň v Bratislave, kde sme mohli znova si troška oprášiť tie naše skúšky a aj takisto umožnili nám nádhernú štúdiovú profesionálnu nahrávku dvoch skladieb z dnešného programu. Takže veľmi rád, ešte raz by som chcel povedať veľké ďakujem, že tu môžeme byť a pre vás hrať. Now, I will also switch to English to explain what I was talking about. It's very brief and simple. I'm very honored that I can stand here and play for you because, as you know, we all are part of EUYO family and we are always very excited to come back and play. So, I just wanted to say thank you for helping me with all preparation for this project, especially Mr. Reiter and Mrs. Plankova from Music Center. Without their help and constant coordination, it would not be possible. As well, I would like to express my gratitude to Slovak Conservatory in Žilina, where we could last week rehearse very intensively. And last and least, I would like to thank Slovak Radio, where we also were welcomed very, very warmly, and they offered their place and rooms to rehearse again this week. And as well, we had a chance to create and make very nice recording of two pieces from tonight's program, which is Rising and Strump from Jesse Montgomery. Thank you very much for you being here. I hope you will enjoy the concert.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.